Teraz viete, že aký muž sa mi páči, taký, ktorý vie vybrať kameň z vody, ale toto je pravda naozaj. Sme boli v tom výlete a v takom horskom potoku bol taký nádherný kameň. A jednoducho ja som povedala, že ja ten kameň chcem. No a to sa mi veľmi rátalo, že ten muž ten kameň z toho potoka vybral a ho mám doma v záhrade. Takže toto sú akože dôkazy vzťahu alebo blízkosti, že ten druhý pre vás urobí niečo, čo si veľmi želáte. Crimson Alizarin. Tyrania intimity. Na fotografii o 10 minút pol desiatej. S tvárou vrezanou do jeho. Moje okuliare a hodinky na ruke a na stene. Tvoje ostré hnedé oči, hlavne to pravé, kde sa tiahne už neviditeľná jazva. Viem si ju predstaviť červenú a živú na tvojej mladej tvári. Teraz len neprestať čakať, teraz len počítať dni, pulzovať na spánkoch, nevšimnúť si jemný náznak červenej na povrch vyrážajúcej farby. Ty už spí. Ty si obraz. Temný rybník obrastený striebornými vrbami. V strede dom ružovej telovej farby zmizne, ako by tam nikdy nebol stál. Ty už vieš, že áno a nie je pre nás to isté. Démon lásky teraz, démon smrti vždy. Srnka spiaca v labirinte. Teraz prečítam fragment z básne, ktorú si vybrala aj Eva na zhudobnenie a sa tam na to potom použije môj veľmi blízky mne obraz Zimná včela. Som tu znova. Pozývam ho k sebe v dennej nepriezračnej námesačnosti. Snívala sa mi jedna jeho tvár. Tú tvár si teraz nosím v hlave medzi očami. Obraz druhého ja. Zimná včela sa pomalinky hýbe po zasklenenej reprodukcii veľkého trsu trávy od Albrechta Dürera. Ona sa mi podobá. Podobám sa jej. Srdce sveta sa v nej zovrie. Zomriem bez neho, hovorí mu. V bielom svetle mesiaca snežný zajac, chytený do železnej pasce, červená krv zamrzá skôr, ako sa rozleje, to všetko v islandskej novele. Táto báseň je venovaná jednému vzdialenému vzťahu a tvári, ktorú si človek nosí v sebe, aj keď už tá tvár možno neexistuje. Ako ticho. Ako ticho v prázdnom Božom chráme. Ako ticho sa tu bezstarostne hráme. Ako ticho ukrižujú vietor. Ako ticho odchádzajú slová, viem to. Ako ticho, keď prestane plakať dieťa. Ako ticho pod snehom. Voda s prstov kvapká. Ako ticho vidíš svetlo cez stenu. Trhlina a krídla ty rad anielov, skál. Ako ticho si raz pri mne zastala. V ľavej ruke jedno zmysluplné gesto. Do objatia si ma zovrel, ako krst, ako skriesenie, ako tvoja ruka stále siaha po mojej. Na obálke mojej poslednej knihy som si dovolila dať kus svojho portrétu, ktorý namaloval človek, ktorý mi je blízky, ale je tam len výrez toho portrétu. A k tomu portrétu teraz existuje aj báseň. Obraz sa volá Zelené srdce. Zelené srdce leží hlboko v hodvábnom uzle sveta, pamäť priestoru, v strede ja sama. Udržať lásku v stave ušľachtilosti a šťastia. Večné prezliekanie do bielých šiat.
Už prvý náčrt je čistopis, hľadanie stredu. Neuveriteľné, záverečná metafora. Blízkosť bez tvári, poludnie, slnko, láska, okno. Každý pohľad von je presne vytvorenou architektúrou, renesančné pahorky zakódované v duši, druhé slovo ako prvé po prebudení do jeho svetla. Ústa ako poranená, rozrezaná ruža, apsida srdca, cuore verde, 11. júl 2011.